ukázať, ako sa pletie tento vzor. Nie na rovných ihliciach, ale teraz ako sa pletie na okrúhlych ihliciach. Počet očiek párny, čiže 2, 4, 6, 8, 10 a tak ďalej. Začíname prvý riadok, nahodiť, prebrať obrátko, tak ako prvý riadok na rovných ihliciach. To isté. Nahodiť, prehodiť, obrátke a nahodené očko zavesiť za prvé očko. Čiže nahodiť, prehodiť, obrátke, prehodiť. Tak, toto je prvý riadok na hladkej strane. Rovnako ako tam druhý riadok vzoru na okrúhlych ihliciach. Prehodiť obrátko. Prehodiť obrátko. Prehodiť obrátko. Prehodiť obrátko. Prehodiť obrátko. Stále tak. Prehodiť obrátko. Prehodiť obrátko. Voľna je za prácou. Voľnu nevidím. Tretí riadok vzoru. To isté ako druhý riadok. Čiže prehodiť a obrátke. Prehodiť obrátke. Prehodiť. Voľna je za prácou. Štvrtý riadok. Všetky očka dookola pletieme hladko. Všetky očka hladko. Aj prehodené, aj očka obrátko. Opakujeme od prvého po štvrtý riadok. Čiže, keby sme robili na rovných ihliciach, prvý riadok nahodím, preberiem obrátko nahodené, pretiahnem. Druhý riadok, keby sme robili na rovných ihliciach, prehodím jedno obrátko, prehodím jedno obrátko, prehodím jedno obrátko. Tretí riadok, na rovných ihliciach, prehodím jedno hladko, prehodím jedno hladko, prehodím jedno hladko. A keby štvrtý riadok, všetky očka obrátke na okrúhlych ihliciach, čiže tam nahodím, prehodím, obrátko, pretiahnem. Nahodím, prehodím, obrátko, pretiahnem. Druhý riadok na okrúhlych ihliciach, prehodím jedno obrátko, prehodím jedno obrátko. Tretí riadok na okrúhlych ihliciach, prehodím jedno obrátko, prehodím jedno obrátko. Štvrtý riadok, všetky očka hladko. Čiže vzor je veľmi jednoduchý, si zapamätáte ho raz, dva, veľmi pekný. Takže teším sa, keď vás poteším. Ahojte.